Vedel bez cenzúry je podcast o hodinkách a pozadí hodinárskeho biznisu. Okrem YouTube sme aj na platformách Spotify a Apple Podcast. Najčerstvejšie novinky zo sveta Watch Deluxe môžete sledovať na našom Instagrame alebo Facebooku. Ponuku luxusných švajčiarskych hodinárskych značiek nájdete na našich predaniach Watch Deluxe alebo na e-shope vedel.sk. Ponúkame vám profesionálny servis a objednaný tovar odosielame každý pracovný deň. Prajeme vám príjemné počúvanie. Ale väčšinou tie hodinky prídu do servisu vtedy, keď sú pokazené. Uh-huh. Čiže tie servisné intervaly vôbec tí zákazníci nedodržujú. Otázka je, že prečo? Lebo tam zase platí, že čím staršie hodinky, čím staršie mazivá, tým vyššia spotreba, tým menej vydrží baterka. Kúpite si hodinky, v nových hodinkách vám baterka vydrží 2,5 roka aj 3 roky. Ale čím sú staršie hodinky, plne slaná voda, zatečené hodinky ešte zákazník doniesol na Slovensku aj morskú vodu v hodinkách. Čiže skorodovaný strojček, museli sme kompletne vymeniť číselník. Vítajte pri ďalšom videu od spoločnosti Watch Deluxe. Moje meno je Martin Demko a som veľmi rád, že moje pozvanie do rozhovoru prijal pán hodinár Alexander Naď. Ďakujem za pozvanie. Pán Naď je z Rimavskej Soboty a možno ste už mali možnosť naše prvé spoločné video, ktoré som natočil u vás. Je veľmi populárne, dávam aj odkaz hore, aby ste si ho poprípade mohli pozrieť po tomto videu. A ja som si pána Naďa zavolal z toho dôvodu, že by som ho chcel možno že troška viacej vyspovedať oproti tomu pôvodnému videu. Takže ja by som teda začal. Vy ste 48 rokov v biznise v podstate? Áno, po vyučení som 48 rokov. Som sa vyučil v roku 1978. Áno, a to sú v podstate veci, o ktorých vy rozprávate v tom prvom videu a teda tých klientov, vlastne teda našich poslucháčov. Chcem vlastne skôr prejsť k tým faktickým veciam. Aký je základný rozdiel, ak by ste porovnali hodinky, ktoré by ste otvorili v 78. roku a keby otvoríte hodinky z roku 2025-2026, čo je 48 rokov takmer? No je veľký rozdiel. Začneme pri tom strojčeku. Tie prvé strojčeky boli masívnejšie, boli väčšie, boli o moc jednoduchšie. Nebol tam dátum, nebol samonaťahovací mechanizmus, boli len ručky, ktoré ukazovali hodiny, minúty a mimostredná sekundová rúčka. Potom je veľký rozdiel v opúzdrení. Neboli oceľové púzdra, neboli vodotesné púzdra, neboli minerálne sklíčka, neboli zaférové sklíčka, boli mosadzené púzdra, ktoré boli buď pozlátené alebo pochromované, bolo zadné víčko len zatlačené, oceľové zadné víčko a obyčajná korunka. Čiže takýto je veľký rozdiel. Dneska už máme oceľové púzdra, máme vodotesné korunky, máme zafírové sklíčka, máme šrobovacie zadné víčka, ktoré sú istené tesnením, dokonca Certina má dvojité tesnenie aj na korunke, aj na kľúči. Čiže je podstatný rozdiel. A čo sa týka strojčekov, aj tam je veľký rozdiel. Pribudla samonaťahovacia časť, pribudol dátum, pribudol deň a ďalšie komplikácie. Mesačné fázy a tak ďalej a tak ďalej. Takže hovoríte, že za ten čas že zaznamenávame obrovský progres vo vývoji. Obrovský progres, obrovský. Tie strojčeky sa zminiaturizovali, sú jemnejšie, sú štíhlejšie, ozubené kolieska sú menšie. Čiže je obrovský progres, vývoj. A myslíte si, že sa aj posunuli na úrovni presnosti a odolnosti? Áno, určite áno. Určite áno, už aj skrz toho, že keď hodinky z roku 80-82, tie sme servizovali každé 2 roky. Uh-huh. Nakoľko tie opúzdrenia boli také slabé, opúzdrenia neboli prachotesné, neboli vodotesné, čiže tam každé 2 roky sme robili servis. Teraz tie servisné intervaly sa nám predĺžili na 6 rokov. Uh-huh. A je niečo, čo si myslíte, že bolo v tom 78. To berem ako taký ústredný bod, kedy ste sa vlastne vyučili?
v tom 78. roku, tak je niečo v dnešnej dobe, čo je zasa na druhej strane horšie oproti tomu pôvodnému? Čo si poviete, že no tak to kedysi sa robilo lepšie? Ja si myslím, že v tých klientoch je väčší rozdiel. Okej. Áno, lebo tí v 70 rokoch si vedeli tie hodinky viacej vážiť ako teraz. Čes výnimkám samozrejme, ale nemáme taký pocit, že by tá starostlivosť bola alebo že by si chránili ten svoj majetok, tie hodinky, lebo tie hodinky to je dneska majetok. Nesprávajú sa k tým hodinkám tak, ako by sa mali. Také sú naše skúsenosti. Aha, že si myslíte, že dnes ľudia k tomu pristupujú horšie ako kedysi? Horšie, áno, horšie. Od 97. opravujete hodinky Omega. A v súvislosti s tým sa chcem spýtať, že či počas tej vašej praxe došlo k nejakej, vy sám osobne, keď ste povedzme ešte s tým servisom začínali, či si pamätáte na nejakú najväčšiu chybu, ktorú sa vám počas servisu podarilo urobiť a ktorú ste museli platiť, na ktorú stále spomínate. Napríklad neukradli na predajni Watch Dogs Allpark hodinky Omega Constellation v hodnote 8,000 eur, na to nikdy v živote nezabudnem. Či vy máte niečo takéto? To určite áno, kto pracuje a robí aj chyby, čiže keby som povedal, že nám sa to nepodarilo, alebo sme nemali, tak by som vám klamal. Samozrejme, že aj my sme zlomili, aj my sme zničili, poškrabali číselník a samozrejme to sme museli nahradiť. Lebo aj my sme len ľudia, čiže robíme aj chyby. Áno. Ja som mal majstra, keď som sa učil a ten mi furt povedal, že každý spraví chybu. Nevadí, keď spravíš chybu, dôležité je to, aby si to vedel napraviť tú chybu. Áno. Pokiaľ to ide napraviť, tak to samozrejme dáva zmysel. Okrem značky Omega, na ktoré ďalšie máte autorizáciu? Omega, Longines, Rado, Certina, Tissot. To znamená na značky Swatch Groupu. A neviem, či aj sledujete v rámci tohto aj iné značky, ktoré sú na trhu, či máte, či nejako v tom, či to riešite? Určite áno, sledujeme. Myslíte si, že existujú dnes značky na trhu, ktoré naozaj majú tú cenu neadekvátnu technickému zhotoveniu? Však otvárate určite aj iné hodinárske značky. Takže či máte skúsenosť s nejakou takou značkou, ktorá v podstate si poviete potom, čo ju otvoríte, že OK, ale tak tuto je proste pokiaľ viete tie ceny, že tá cena je prestrelená a naozaj skôr ide len o to pozlátko za tým tej značky? No aj to je taká ťažká otázka, viete, že tie nižšie značky majú také modely, kde nekorešponduje tá cena a tá kvalita. Tie nižšie značky majú, ale nech už nemusím menovať tie značky. OK. Ale sú v rámci Swatch Groupu? Aj mimo. Jasné. Čiže často tam človek vlastne rieši, akože aj keď sa na to pozrie, tak vidí, že proste tá cena nie je adekvátna tomu technickému spracovaniu. Áno, len trošku ten hodinár je stále zaujatý. Viete, my tie hodinky posudzujeme, čo sa týka kvality toho strojčeka. Áno. Kvality toho strojčeka, ale ten strojček samozrejme môže byť kvalitný, len je náročnejšie opraviteľný alebo neopraviteľný a v našich očiach to už nie je dobrá vizitka. OK. K tomu sa máte pravdu, k tomu sa vlastne dostaneme neskôr, ale poďme skôr k takým veciam v rámci zo života, zo servisu teda, s ktorými sa vy stretávate a vy ste tvrdili o nejakom servisnom intervale, ktorý je ideálny, rozprávame tu skrze o mazivách, tesneniach a tak ďalej, ktoré pracujú a zapričiňujú potom opotrebenie tých hodiniek, ale čo si myslíte, aké množstvo klientov donesiete hodinky už vlastne 5 minút po 12, alebo ani nehovorím, že 5 minút po 12, ale že neskoro na ten servis. Skoro každý zákazník. Dovtedy nosia hodinky, kým idú. Alebo kým idú v spokojnosti. Čiže už sa nájdú niektorí aj takí, ale to by som povedal, to je 5% takých klientov, ktorí si povedia, že servisný interval 5-6 rokov donesiem hodinky a poprosím o servis. Ale väčšinou tie hodinky prídu do servisu vtedy, keď sú pokazené. Čiže tie servisné intervaly vôbec tí zákazníci nedodržujú. Otázka je, že prečo? Sú vôbec informovaní o tom?
Ja si myslím, že robíme dosť slabú osvetu, čo sa týka starostlivosti o hodinky. Keď si niekto kúpi auto to je také dobré prirovnávanie tým hodinkám. Keď si klient kúpi auto, po 5-10 tisícoch, jak je ten servisný interval, už beží do servisu. Jednak ho o tom upozorní auto, Áno. volajú mu zo servisu, áno. Ale u hodinkách my asi robíme chybu, že tú osvetu nerobíme a tí zákazníci to nedodržujú. Na škodu veci samozrejme. Na škodu veci, lebo tým pádom si ničia svoj majetok. Na konci dňa to bude drahšie. Bude drahšie, a o moc to bude drahšie. O moc to bude drahšie, lebo servisné intervaly sú aj kvôli tomu dôležité, že sa kontroluje aj vodotesnosť tých hodiniek a dokonca nielen kontroluje, ale sa obnovuje. Čo je veľmi dôležité to slovo, že sa obnovuje vodotesnosť, lebo tie tesnenia majú životnosť. Áno. A pokiaľ najväčší škodca hodiniek je vlhkosť voda. Keď sa dostane na číselník vlhkosť voda, zničí sa číselník, zničí sa rúčky a to sú už drahé opravy. Rozdeľujeme hodinky podľa toho, či sú to 30-ky, to sú väčšinou oblekové, hovoríme tomu, že umývanie rúk a potom máme 300-ky, ako napríklad vaše diverky, ktoré máte od Omegy na ruke. Rozprávame sa tu aj o tých základných vodeodolnostiach, ako je napríklad 30 metrov, aj tam je nutné dodržiavať ten interval výmeny tesnení? Áno, aj tam je nutné, lebo voda sa dostane, vlhkosť sa dostane ešte lepšie do tých 30-tok, ako do tých 50-tok, 100-ak alebo 300-ak. Čiže je to dôležité. A toto sme teraz zobrali len to opúzdrenie, ale tam je aj ten strojček. Ten strojček, kde sa používa mazivo a po 5 rokoch to mazivo vyschýna. To mazivo mení svoju funkčnosť, čiže z toho maziva sa dostane brúsna pasta. A tým pádom tie jemné ozubené kolieska sa ničia. To bola vlastne moja otázka ďalšia, že čo sa deje s tým ústrojenstvom tých hodiniek mimo tých tesnení, keď klient si povie, že tie hodinky, ako ste povedali, budem nosiť, kým nič nie je. Čiže vlastne čo sa deje s tým strojčekom a prečo je teda ten nutný interval, ako ste povedali, tých 4 až 6 rokov, že prečo je vlastne nutné ho dodržať. Že čo sa potom v opačnom prípade s tými, a rozprávame sa v tomto prípade o mechanických, automatických alebo ručne natiaľovaných hodinkách, čo sa deje s tým strojčekom? Napríklad skúsenosť minulého týždňa. Doniesol klient hodinky, ale že nosím ich 10 rokov a teraz som si chcel nastaviť dátum. Točil som ručkami a jednoducho prestalo. Niečo tam puklo a nevedel som nastaviť ručky. Čo sa stalo? Po rozobraní hodiniek som zistil, že na minútovom kole je tercia spojka, by som povedal, že spojka, tam je spojka. Mm-hmm. Že aby to preklzovalo, keď sa ručky nastavujú. Len tam už to mazivo bolo nefunkčné. Mm-hmm. To preklzovanie nefungovalo, čiže sa to zadrelo a tým pádom tie ozubené kolieska, ktoré idú od naťahovacie kľúčika až po tú štvrťovú trúbku, kompletne sa zničili. Kvôli tomu, že sa zmenila viskozita toho oleja? Kvôli tomu, že tam ten olej vyschol. Tam už nebolo žiadne mazivo. A on to na silu točil a všetko sa zbrúsilo dole. OK, ale vieme, že hodinári neustále pracujú na systémoch v rámci tých kalibrov, kde používajú, povedzme, máme tam syntetické rubíny, v ktorých sú upevnené tieto spojky. Máme, povedzme, napríklad IVCčko tam experimentuje s keramickými súčiastkami a tak ďalej. Inovujú v tomto smere hodinári nejako tie kalibre tak, aby boli vlastne v rámci tej údržby, povedzme, že predĺžili ten interval? Napríklad taká Omega má niečo v tomto zmysle, alebo je to... Áno, má, ale prvý ten základný predpoklad je to, že ten hodinár musí používať čerstvé oleje. Ja 5-ročným olejem darmo spravím kompletný servis na tých hodinkách. Ten olej má 5 rokov. Či to je vo flaštičke, či to je v hodinkách. Jasné. Čiže tam je veľmi dôležité každý rok čerstvé oleje kupovať. A vy ste ešte dokonca hovorili, že ku každému kalibru, ktorý nový vyjde, a ja budem stále to prirovnávať k tej Omege, veď to je jedna z našich aj najlepších značiek, najpredávanejších značiek, tak ste rozprávali o tom, že vy dostanete olejovú mapu. Že to sa nejedná o jeden olej. Nie, tam my používame pri jednom kalibre asi 7 druhov mazív. To sú oleje, to sú vazeliny. To si predstavte tak, že dneska pri oprave hodiniek dostane ten hodinár
nejaké hodinky, nejaký kaliber, zapne počítač a čo je prvé, dá tam výrobné číslo, pekne sa mu na monitore zobrazia hodinky a teraz tam má krásne vykreslené všetko. Všetky náhradné diely, všetky manuále, mazaciu schému a všetko tam má. A postupuje podľa toho návodu, čo výrobca udáva. Celý ten servisný proces ide podľa návodu, podľa manuálu výrobcu. OK. Od rozobratia počnúť, po čistenie, po mazanie, po skladanie, všetko podľa manuálu, čo výrobcovia udávajú. Pamätáte si nejakú opravu, ktorá vznikla práve týmto, že klient sa k hodinkám nesprával tak, ako mal a tá oprava ho vyšla naozaj že veľmi draho. Pamätáte si niečo také? Pravda. Viete nejaký príklad uviesť? Kúpanie v mori. Uh-huh. Kúpanie v more, úplne slaná voda, zatečené hodinky, ešte zákazník doniesol na Slovensku aj morskú vodu v hodinkách. Čiže skorodovaný strojček, museli sme kompletne vymeniť číselník a skoro všetky náhradné diely v strojčeku. Čiže viac tisícová oprava. Viac tisícová, čiže omegy. Áno, viac tisícová oprava. Ale natoľko mal tie hodinky rád, že si povedal, že ich chce. Že ich chce. Že ich chce, áno. Ale prečo to vzniklo? Veď zase akože viete, tá Omega, modely Diver, Aquaterra, Planet Ocean, to sú všetko hodinky, ktoré by nemali mať absolútne žiaden problém v styku s vodou. Za predpokladu toho, že pred kúpacou sezónou ten zákazník príde a dá si skontrolovať vodotesnosť. Či náhodou to tesnenie od nárazu sa nezničilo v korunke, alebo okolo zadného víka. To je dôležité. Pred každou kúpacou sezónou ísť a dať si skontrolovať vodotesnosť do autorizovaného servisu. Lebo naša skúsenosť je taká, že nie všade vedia spraviť adekvátny test vodotesnosti. I keď ja sa strašne nerád vyjadrujem o kolegoch, čiže na tú tému sa ani nebudem vyjadrovať, lebo to sú niekde kolegovia, čiže... Nie, samozrejme, to tam nechcem ani ísť. Ale aj skúška vodotesnosti je predpísaná výrobcom, ako to má predbiehať. Rozumiem. A samozrejme, netreba zabúdať na to, že pokiaľ máte skrutkovaciu korunku, tak tú korunku zaskrutkovať, a to sa veľakrát stane. Áno. Nedopatrením toho klienta. Samozrejme, my to na tej prevádzke, keď tie hodinky klientovi odovzdávame, my mu to predvádzame, my mu ukazujeme, pretože častokrát nám zavolajú, že tá korunka nejde, my im to aj počas predaja rozprávame, ale oni nás niekedy nevnímajú a potom zavolajú, že tie hodinky sú pokazené, no treba odskrutkovať tú korunku. A že aha. Ale v tomto prípade som sa vás chcel spýtať, hypoteticky, ak na čisto nových diverkách, ak je tá korunka odskrutkovaná, ten krčok korunky napriek tomu tam má nejaké tesnenie, že či ona... Má. Čiže keď sa osprchuje do tých hodinkách, určite nepôjde voda. Pokiaľ je otvorená korunka? Áno. OK. Za predpoklad, že to tesnenie je čerstvé a aj tam sa mení tesnenie? V niektorých korunkách sa už dá meniť tesnenie, ale niektoré korunku treba meniť. Poďme k ďalšej kategórii, ktorá by ma zaujímala vás ako skúseného hodinára. A to sú kvarcové hodinky a podľa vášho názoru myslíte si, že tie baterkové hodinky sú, nechcem to tak povedať, ale oproti tým mechanickým menej cenejšie? Ani by som nepovedal, že menej cenejšie. Všetko je pocite. A tie kvarcové sú pohodlnejšie. Človek si dá ruku, nemá žiadnu starosť a nosí. Samozrejme po roku musí ísť, alebo po 2 rokoch musí si dať vymeniť baterku. Ale tá starostlivosť o ten strojček, o to upúzdrenie je také isté ako u mechanických hodinkách. Čiže keď aj tam je nejaká vodotesnosť, aj tam sú kolieska, aj tam tie ozúbené kolieska sú mazané olejom, čiže aj tam tie servisné intervaly treba taktiež dodržiavať, lebo tam zase platí, že čím staršie hodinky, čím staršie mazivá, tým vyššia spotreba, tým menej vydrží baterka. Kúpite si hodinky, u nových hodinkách vám baterka vydrží 2,5 roka aj 3 roky. Ale čím sú staršie hodinky, tým vám menej vydrží baterka. Prvá baterka vydrží 2 roky alebo 3 roky, druhá baterka 2 roky, tretia baterka už len rok. Lebo sa zvýši spotreba. Väčšie trenie, väčšia spotreba. A otázka bola? Ale treba v rámci toho... Či sú menej hodnotnejšie. V mojich očiach určite áno.
Viete, ja ako hodinár, mechanika je mechanika. Viete, to je taká srdcovka, tie hodinky musia sa pohybať, musia týkať, človek to musí počuť. Tam je nejaké naťahovacie pero, ktoré tlačí na tie ozúbené kolieska, ide to na tú zotrvačku, tá zotrvačka udáva presnosť, čiže mechanika je mechanika. Čiže v mojich očiach určite áno. Sú o moc hodnotnejšie v mojich očiach. A nečakal som asi ani inú odpoveď a už keď vás mám pri tomto, tak sa potom opýtam teda hneď na ďalšiu otázku a to sú napríklad smartwatche. Ako sa pozeráte na smart hodinky? Všetko je v pocite, aj tie smart hodinky. Ja ich neodsudzujem, ale ja nemám. Nemáte? Nemám. Viete, ani príliš tej komplikácie ja extra nemusím v tých hodinkách, lebo hodinky majú ukazovať čas, majú ukazovať dátum, nejaké stopky tam sú a to úplne stačí. Čiže, ale cez to všetko je pocito. Keď niekto potrebuje a inklinuje k smart hodinka, nech má smart hodinka. Presne. 100% s vami súhlasím. Tá výhoda tých kvarcových hodiniek, že je tam ďaleko nižšia nadobudovacia cena. Áno. Otázka znie, že ale aj ten servis je ďaleko lacnejší na takéto hodinky. Áno, je lacnejší. Čo sa týka strojovej časti, je lacnejší, ale čo sa týka opúzdrenia týchto vecí, tak aj tam treba to tesnenie mediť. To tesnenie má takú istú hodnotu, tá korunka má takú istú hodnotu. Čiže čo sa týka opúzdrenia, to je jednak jednej cca, ale servis toho strojčeka je lacnejší. Lebo tam sa potom dostávame k tomu, že môže sa stať, že keď máte baterkové hodinky, ktoré vám 15-20 rokov fungujú, že po 15-20 rokoch povedzme ten kaliber kvarcový, ktorý sa tam dodáva, už nie je dostupný, alebo ako je to ináč s tými náhradnými dielmi v rámci dostupnosti? Ale do tých 20 rokov tie náhradné diely sú dostupné, čiže nemáme s tým problém. Nemám, dokonca ešte aj staršie kvarcové hodinky opravujeme, ešte stále sú. Záleží to aj od značky. Omega má, čiže tam není problém ani 30-ročné kvarcové hodinky opraviť, lebo tam sú ešte stále náhradné diely dostupné. To znamená, že ak si klient zvolí renomovanú značku, napríklad ako je tá Omega, tak tá podpora tých náhradných dielov by mala byť aj ďaleko dlhšia ako pri... Áno, dokonca ešte aj u tých starších, kde už my nemáme k dispozícii objednávania náhradných dielov. Tie hodinky sa môžu poslať do výrobného závodu, do Omegy, dajme tomu, a oni tam dokážu ešte tie hodinky opraviť. Čiže predvojnové vreckové hodinky opravujú. Čiže tam oni na to majú špeciálne stredisko, kde tie staré historické veci opravujú. Áno, tak lebo v podstate ide o to, že stále sa jedná len o nejakú súčiastku, ktorá ide stále vyrobiť. Áno. Ide len o to, že bude asi ďaleko drahšie. Áno, a či je dosť, tak tie cena opravy celkom inde ako u nás. Poďme ďalej, keď ja rád teda rozprávam o tej Omege a napríklad konkrétne v prípade, ja tu mám aj pripravené nejaké otázky, ale v 99. roku začala Omega používať koaxiálny krok. To bol vlastne jeden z veľkých ťahuňov veľmi dlho, pokiaľ Omega neprišla potom s krémikovým vlásom v oscilátore. Či by ste lajko mohli vlastne opísať, čo je hlavne tá funkcia toho koaxiálneho kroku v tom kalibri? Tak najprv by sme si mali niečo povedať o tom švajčiarskom kroku. Ten švajčiarsky krok pracuje tak, že plocha ozúbeného kolieska, keď dostáva impuls alebo popud, my to odborne voláme popud, sa šmíka na ploche palety. Čiže plocha ozúbeného kolesa sa šmíka na ploche palety. U koaxiálneho kroku je to tak, že špička koaxiálneho kolieska alebo krokového kolieska, špička sa šmíka, keď dostáva popud, dostáva impuls na ploche palety. Čiže nie je plocha na ploche, ale špička na ploche, to je ten rozdiel. Tým pádom je menšie trenie. Čiže oni týmto krokom zabezpečili menšie trenie. Alebo aj zabezpečili menšie trenie. Podstata je asi takáto. To znamená, že predĺžuje sa skrz to servisný interval, alebo...
Servisný interval sa bohužiaľ nepredlžuje, lebo tie mazivá tých iných častiach, pri iných komponentoch majú takú istú životnosť, ako kde je použitý švajčiarsky krok. Myslíte si, že má zmysel v tomto, ak máme rovnakú cenovú kategóriu, tak ísť po tom koaxiálnom kroku? Určite áno, ale laik to voľným okom takto nevidí. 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 To by sa musel rozumieť trošku tej problematike, že prečo to je tak. Ale určite má zmysel ísť týmto smerom. Potom ďalší krok vlastne evolučne, ktorý Omega do svojich kalibrov pridala, a vy si to určite pamätáte, je silíciový vlas. Áno. A tam som sa chcel vás vlastne opýtať na tie benefity toho kremika. Magnetizmus. Ono poslednú dobu nám veľmi chodia hodinky zmagnetizované. Magnetické pole, chladničky, mikrovlnky, Wi-Fi, mobilný telefón. Púzdro na mobilný telefón, na mobilnom telefóne je permanentný magnet a to má všetko vplyv na klasické vlásky, na klasické hodinky. Čiže to má kremikové vlásky majú veľký benefit voči magnetizmu. Lebo ja som totiž štandardne sa používa Nivachron. Áno. To je kov. Áno, Nivarox, to je zliatina Nivaroxu, Wolframu, neviem, Nivarox to je v tej skratke. To je magnetická a zatiaľ čo silicium, ten kremik je antimagnetický. Áno. A ešte my sme rozprávali klientom aj takú vec, že termoregulačné vlastnosti, že keď rozprávame o Nivaroxovom vlásku, tak v prípade tepla sa dokáže vlastne roztiahnuť a v prípade chladu sa dokáže stiahnuť. Tento SI14 nepodlieha týmto zmenám teplotným? Nepodlieha. My sme sa to učili, alebo nám to vysvetľovalo, to izochronické vplyvy vplývajúce. Vplývajúce na chod tých hodiniek. Rozťažnosť kovovú. Môžeme teda povedať, že vlastne tieto moderné kalibre sú ďaleko viacej sú výkonnejšie? Áno, sú výkonnejšie. Zoberte si rezervu chodu. Takedy hodinky mali rezervu chodu, čo sme sa bavili hneď na začiatku, že 80. roky 24 hodín. Maximálne 30 hodín. Dneska už máte 3 dní kľudne. Aj viac. A pritom stále môžeme zachovávať frekvenciu 4 Hz, 3,5 Hz pri relatívne vysokých frekvenciách. Pri vysokej frekvencii, áno. Viete, kedy tá frekvencia bola 18 000. Dneska sme už o moc vyššiu frekvenciu máme. Ale hovorí sa, pokiaľ ja som správne informovaný, že tá vysoká frekvencia v prípade trojručičky zase nemá až taký vplyv, že to sa skôr bavíme o tom, že tá vysoká frekvencia má vplyv, ak máme hodinky s chronografom. Áno, to je kvôli tomu, ale tam zase, čo sa týka presnosti, má to vplyv na tú presnosť. Má to vplyv. Má to vplyv. Čiže je určite lepšie mať aj trojručku 28 000 vibrácií alebo 4 Hz, alebo ako 2,5 Hz. Áno, má to vplyv. Viete, lebo napríklad, keď vezmeme si do príkladu značku Mido alebo Tissot a Tissot má kalibre Powermatic 80 a tie 80-ky majú ale zniženú frekvenciu. Tamto ETA vytvorila tak, že vlastne znižila tú frekvenciu. Áno, ono tá vysoká frekvencia má trošku aj nevýhodu, lebo tam je ťažšie sa udržuje olej pri tom kroku, ak sme sa bavili, že je tam paleta, je tepotná polocha, ťažšie sa tam udržuje ten olej. Lebo tá vysoká frekvencia má snahu rozprskať ten olej. Viete. Aha. A k tomu zase sa využívajú špeciálne tekutiny po čistení, že to krokové koliesko a tá paleta sa do toho namáča a tom sa ešte prečistí a zvýši sa kapilarita. Čiže ten olej tam lepšie drží. A keď chcete robiť kvalitný servis, tieto hodinky už bez dodržiania tohoto technologického postupu nespravíte kvalitný servis. Lebo neviete správne namazať ten krok, aby ten olej tam držal. Z toho ale vyplýva, čím vyššia frekvenčnosť alebo vysokofrekvenčný kaliber je nutné posielať tým pádom do servisu častejšie, alebo je to vyriešené tým pádom, tým, čo ste teraz povedali? Pokiaľ je ten servis kvalitne spravený podľa manuálu výrobcu, tak nie. Tak tie 6-ročné servisné intervaly platia aj tam. Lebo napríklad Longines má model Ultrachron.
tie sú myslím, že 5 Hz. No. Tam je zvýšená frekvencia na tých 36 000 vibrácií za hodinu. Čiže ak máme teda 5 Hz hodinky, napriek tomu, že ten oscilátor sa točí rýchlejšie, tak není potreba sa bať. Nie je potreba, lebo to je s tým epilamom ošetrené. Jasné. Rozumiem. A to ma vlastne privádza k tej ďalšej otázke, čo sme sa rozprávali teda na začiatku, že ako je to vlastne s tou dostupnosťou tých náhradných dielov, keď niečo potrebujete, či už je to Omega, či je to Longines, alebo... Autorizovaný servis má zabezpečený prístup náhradných dielov. Ale samozrejme to, aby ste sa stal autorizovaným servisom, výrobca vyžaduje od vás nejaké, no ako by som to nazval. A splniť nejaké úlohy? Nie, no, ale má svoje požiadavky. Hej. Musíte mať adekvátne vybavený servis podľa ich požiadaviek. Oni prídu a povedia, že takéto prístroje potrebuješ, takéto náradie potrebuješ a to treba zabezpečiť. Potom musíte sa zúčastniť pravidelne školení a musíte robiť vo Švajčiarsku skúšky. My sme mali 3-stupňové skúšky. Sme mali dátum automat, dátum automat, potom sme robili skúšky chronograf a potom chronograf automat. Čiže cez tie skúšky musíte prejsť a keď ste prešiel, tak môžete a ste splnili tie podmienky, čo oni majú, tak vám prístupnia náhradné diely, že môžete objednávať. Aha. A samozrejme, že prídu a urobia vizitu každé 2 roky. S tým, že vám povedia, že pravidlá prídu a stanovia, že po oprave by mali ako vyzerať tie hodinky, čo všetko máte spraviť a určia vám, že akú záruku máte dať na opravu. Čiže my na bežné čiastkové opravy dávame ročnú záruku, na kompletný servis dávame dvojročnú záruku. Bez ohľadu, takto bavíme sa po záručnom servise. Po záručnom servise. A pri tých skúškach, ktoré robíte, povedzme, v tom Švajčiarsku, kontrolujú niečo aj v rámci vášho systému práce, to znamená, že či beriete ochranné pomôcky, tú matičnú dosku z toho kalibra vytiahnete, či uložíte do nejakého prachu zdorného, či sa aj tieto postupy pri tom servise, povedzme, taká tá čistota tej práce, či aj to sa tam skúma nejakým spôsobom. Tá vizita začína tak, že od prvého kroku, ak zákazník vstúpi do predajne, až po ten posledný krok, keď sa vydávajú tie hodinky. Čiže začína to evidenciou, ako máte evidenciu, oprav, ako preberáte opravy, čo všetko spíšete, ako spravíte diagnostiku, potom ako bola prevedená tá servisná činnosť, potom aký výstup ide z tej servisnej činnosti, potom vám skontrolujú evidenciu náhradných dielov, potom ako máte náhradné diely uložené, potom čistotu prevádzky, potom skontrolujú, aké máte prístrojové vybavenie. To je takýto elaborát. Čistiacú techniku, potom techniku, diagnostickú techniku, potom čím robíte, ako skúšate vodotesnosť, že voda podľa všetko. Rozumiem. A to ma hneď vlastne aj privádza k tej otázke, teda aký je pre toho klienta ten hlavný benefit, alebo aký je rozdiel medzi autorizovaným a neautorizovaným servisom? Prakticky ten zákazník dostáva hodinky po oprave v takom stave, ako keď ich kúpil. Dostane dvojročnú záruku a dostane záruku, že pri hociakom probléme sa môže na vás obrátiť vyriešením toho problému. OK, ale to akože to môže spraviť akože v podstate aj tú záruku vám dať aj nejaký hodinár, lebo pokiaľ viem, tak aj štandardne neautorizovaní hodinári majú prístup k súčiastkam od Omegy, nie? Nie je to pravda? Nie, nemajú. To znamená, že keď nie som autorizovaný hodinár, nemôžem sa prihlásiť do jeho nejakého systému, kde si tie náhradné diely viem objednať? Neviete si objednať. To vám musí proste Omega povoliť objednávanie týchto súčiastok. Áno.
Hlavný benefit je ten samozrejme, že vy všetko dávate do tých hodiniek originálne. A predpísané každý náhradný diel, aký tam máme. Čiže žiadne náhrady my nepoužívame. A teda každý jeden ten postup, ktorý vy vlastne s tými a každý jeden úkon, ktorý s tými hodinkami urobíte, je ako keby certifikovaný tou danou značkou. Áno. Toto som hovoril, že zapneme počítač, dáme tam model hodiniek, ktorý ideme opravovať a tam máme celý postup spísaný čo ako. Všetko, od A po Z. Čistenie, mazanie, leštenie, skladanie. Všetko. Takže tým pádom sa dostávame aj k tomu, že ten cena to v autorizovanom servise môže byť vyššia ako, ale to je vlastne, to je daň za to. Viete, tá cena tej opravy sa skladá z ceny náhradných dielov, čo je prakticky 50% z ceny opravy. 50%. 50%. Hej, tie náhradné diely sú dosť drahé. A samozrejme, že všetko sa premietne do ceny. Čiže ten hodinár, aby vedel tie hodinky kvalifikovane opraviť, potrebuje k tomu prístroje, nástroje a všetko možno, čo stojí peniaze. A to je samozrejme premietnuté do ceny tých oprav. Myslíte si, že nové moderné kalibre sú odolnejšie ako tie staršie kalibre? Myslíte si, že dokážu toho zniesť viac napriek tomu, že pôvodne boli vyššie z možno, že menej nepresnosti, obsahovali v rámci výroby? Či sú odolnejšie voči čomu? Povedzme bežný život, otrasy. Tak otrasy určite, áno. Takedy kalibre nemali nárazodolné uloženia. Tie prvé kalibre teraz už majú nárazové uloženia z otrvačky, čiže tie riadele sa nelámu. Sú odolnejšie v každom prípade. Hlavne ten rozdiel vidíme, či tie hodinky boli v autorizovanom alebo neautorizovanom servise. Dokonca aj to. To veľmi vidím. Uh-huh. To už keď... A na čom sa to prejavuje? Ten zákazník, keď si po servise zoberie hodinky, musia byť v takom stave, že keď si to zoberie odborník do ruku, nemôže zbadať, že tie hodinky boli otvárané. Uh-huh. Čiže otváranie musí byť urobené tak, že tam nebudú škrabance. Skrutky na zadnom víku nemôžu byť poškodené. Uh-huh. Keď sú poškodené, treba vymeniť. Uh-huh. Pri skracovaní náramkov skrutky musia byť ako z výroby. Kolíky musia byť ako z výroby, čiže tieto veci. Samotné strojčeky, aj tam, keď je skrutka poškodená, treba vymeniť novú skrutku. Jasné. Keď sa vizuálne pozrie odborník do tých hodiniek s lupou, nemôže zbadať, že tam bol nejaký zásah robený. Jasné. Čiže ako náhle tie hodinky chytíte do ruky, sa pozriete, už vidíte, či kto to mal v rukách. Taký jednoduchý prípad, viete, že výmena baterky. Idete, i keď som vravil, že nerad komunikujem o kolegoch, ale... Čo nemusíte konkrétne to len... Ale v jednoduchom servise idete, nožík, otvorím, dám baterku, otlačky sú tam, zatvorím, dám zákazníkovi, nech sa páči, toľko to platíte. K nám donesie hodinky na výmenu baterky, otvoríme tak, ako treba, aby to nebolo vidno, dáme na prístroj, urobíme diagnostiku, povieme zákazníkom, viete čo, ešte je to dobre, ešte vám dáme baterku, alebo je to už na hrane, na vašom mieste, už by som asi dal kompletnú opravu, lebo tie hodinky majú vysokú spotrebu, táto baterka vám vydrží len, dajme tomu 7-8 mesiacov cirka, čiže navrhneme, že by bolo treba spraviť kompletný servis. Pracujeme, máme náprstky na rukách, čiže žiadne otlačky na strojčekoch. Zatvoríme, urobíme vodotesnosť a dáme preleštíme púzdro, preleštíme náramok. Áno. Urobíme vodotesnosť a tak dáme klientovi. A to som sa aj pri tom prelešťovaní chcel opýtať, dokedy vy vlastne akože koľkokrát to púzdro môžete preleštiť? Lebo tam dochádza k strate materiálu? Áno, určite áno.
No aj to záleží na tom, že ako sa ten zákazník chová tým hodinkám. Keď sú veľmi, veľmi doškriabané Tak do hĺbky nemôžete ísť. Tak sa viacej materiálu zoberie. Ale môže sa to viackrát. Viackrát, áno. Také jemné škrabance, prakticky len mikročiastku zoberiete. Áno, však ja to mám aj natočené, keď sme boli u vás v Rímavskej Sobote, tak tam to mám to natočené, ako ten náramok na tých diverkách vyzeral pred a ako vyzeral po. To sa naozaj jedná o nové hodinky. Len sme sa bavili o cene tej opravy. Viete, ten ktorý len tú baterku vymení, zatvorí a dá tomu zákazníkovi, ten môže pracovať za 10 eur. Ale keď vy urobíte celý proces od diagnostiky, počnú z preveštenia, to za 10 eur nemôžete robiť. Nemôžete. Čiže tu je ten cenový rozdiel. Samozrejme, treba tam zarátať tie stroje, ktoré, ako vieme, sú cenovo extrémne náročné. A čas. Expertíza. Vaša expertíza a čas. Čas, lebo si zoberte, že obyčajná výmena pre toho hodinára to je 3 minúty. Ale my s tým leštením minimálne 2-3 hodiny. Čo by ste odporúčali napríklad človeku, ktorý si ide kúpiť svoje prvé automatické hodinky a má nejaký budget, povedzme 1000-1500 eur do 2000 eur. Kľudne to môžeme posunúť aj na viac, ale už pri tom nákupe, na čo by si mal dať pozor a samozrejme potom počas toho používania v rámci toho života. Na čo by si mal dať pozor? Skúste to tak nejako, vaša rada ako skúseného hodinára. Ktoré hodinky sa mu páčia. Ja by som samozrejme, všetko je o pocitoch. Keď sa mi páčia s modrým číselníkom, tak si nebudem kúpovať červeným číselníkom alebo so zeleným číselníkom. Vizuálne, ktoré sa mi páčia. Hej. Také by som si kúpil. A na čo si má dávať pozor? Že dám si na ruku, celý deň nosím, prídem domov večer, alebo idem kopať do záhrady, predtým si dám dole hodinky. Alebo idem umývať auto, dám si dole hodinky. Na to by si mohol dávať pozor. Alebo keď ide hrať tenis a je na pravej ruke má hodinky a je pravák, tak by som si dal dole hodinky, lebo tie otrasy nerobia dobre. Nerobia dobre. To znamená rovnako aj strelnica, aj tieto veci, zbraň, ako pance a tak ďalej. Môžu ten oscilátor nejakým spôsobom, alebo o čo tam ide v tom náraze vlastne? Čo sa môže poškodiť? Zoberte si, že tá zotravačka má rozkyv približne 220 až 270 stupňov. Zoberte náraz, bum, a už sa to zmenší na 120. Čiže, a to má vplyv na presnosť. To znamená, že predpokladám, že tá otáčka je rýchlejšia a idú tým pádom hodinky rýchlejšie, akože sa začnú ísť dopredu, alebo... Zmenší sa tá otáčka. Zmenší. Alebo môže sa aj zväčšiť, keď akorát... No. A samozrejme, že sa to prejaví na presnosti. To znamená, že v vode dávať si pozor na kontakt s vodou? Áno. Ale keď si kúpim akvatéru so skrutkovacou korunkou a servisujem ju tak, ako mám, tak zase akože... Tak sa môžete aj kúpať, môžete sa sprchovať. Tedy nie je problém. Len musíte mať to presvedčenie, že tie hodinky spĺňajú to, čo predpisuje výrobca. Áno, napríklad ja dám modulový príklad, ja mám Cartier Santos, tie sú stovky vodeodolnosť, 10 atmosfér, nemajú skrutkovaciu korunku, ale ja v nich občas idem aj do toho bazéna. Lenže už naposledy sa mi mal servis asi 4 roky dozadu, už by som sa teraz s nimi do toho bazéna neodvážil ísť, ako keď tam boli nové tesnenia. To je jedna vec, ale ešte k tej vodotesnosti treba jednu dôležitú vec, na čo sme zabudli. Áno. Že keď sú extrémne zohriaté hodinky. Ležíte na pláži, máte na ruke, pečie vám na to slnko, alebo to máte... Jasné. A vy teraz idete a skočíte do studenej vody. Ono sa vám tedy môže zarosiť to sklíčko z vnútornej strany. Extrémne by sa tie hodinky nemali schladiť. Čiže aj na to treba dávať veľký pozor. Čo v prípade, že sa to stane? Pozriem sa na tie hodinky a zarasený ciferdík. Rýchlo servis. Rýchlo. Ale mám ich nechať ďalej, nech idú, alebo vyťahnuť korunu. To je úplne jedno. Rýchlo servis a treba čím skôr. Nielen vysúšiť, ale vyčistiť kompletne tie hodinky, lebo tam už bola vlhnosť. OK, to je veľmi dobrý point. A ešte pomerne dosť často sa nám stáva, neviem ako vám, ale zaseknutý dátumový venec. Či to riešite? Zaseknutý dátumový venec, to je nesprávne používanie.
lebo dátum sa prehádzuje, záleží, že aký je to kaliber, ale väčšinou medzi 11 hodinou a 1 hodinou noci. Áno. A vtedy by sa rýchlo prehadzovač dátumu nemal používať. Alebo nie, že nemal. Nemôže sa používať. Nemôže sa používať. Lebo vtedy prehadzovanie dátumu je v procese. Áno. Čiže tam ten palec, ktorý prehadzuje dátumový veniec, je v zábere. A vy teraz ručne chcete prehodiť rýchlo prehadzovačom ten dátumový veniec, ale ten palec vám to nepustí, lebo je v zábere a vy na silu potočíte a niečo sa musí povoliť. A niečo sa tam stane. Čiže buď dátumový veniec, alebo palec, alebo tie kolieska, ktoré riadia ten rýchlo posun dátumu. Ale keď presunieme tú hodinovú ručičku do spodnej polohy ciferníka? Áno. Keď je 6 hodín, čiže celkom, vtedy sa môže používať rýchlo. Vtedy sa môže. Minútová ručička je jedno, kde ostane, to na to nemá vplyv. Tam ide len o hodinovú ručičku. O hodiny. No hodiny. Áno, to je základné, to je takéto základné pravidlo, ktoré hovoríme našim klientom opakovane. Teraz idú maturity, študenti si možno, že budú vyberať svoje prvé hodinky. Je možné, aby hodinky Tissot Powermatic, ktoré je PRX, ktorý je jeden z najpopulárnejších modelov na trhu. Vieme prečo, lebo je to dobrý pomer cena výkon, tie hodinky sú veľmi dobre spracované. Či je možné za dodržiavania správneho servisu, intervalov a tak ďalej, aby tie hodinky vydržali tomu človeku aj 40-50 rokov? Je možné. Je. Prakticky sa nemá čo stať tým hodinkám. Všetko tým hodinkám dáte, čo tie hodinky potrebujú. Potrebujú čerstvé maziva a vy po 5 rokoch tým hodinkám dáte. Na najvy sa môže zlomiť naťahovacie pero. Sa vymenia hodinky, idú ďalej. Čiže je úplne jedno, či tie hodinky stáli povedzme 5000 alebo Tissoty za 770 eur. Je to úplne jedno. A je tam aj nejaký rozdiel v rámci toho, že Tissot drží povedzme kratšie tie náhradné diely oproti Omega, alebo tam je to úplne jedno? Drží kratšie. Drží kratšie. Dá sa na hodinky pozerať ako na nejaký prístroj, ktorý vieme brať investične a u ktorom si vieme uchovať tú hodnotu nejakú finančnú. Aký máte na to názor? Sú určité modely, ktoré držia svoju cenu, ale ja by som ako investície do hodiniek veľmi nie. Nie nám robia radosť. Robia radosť, áno. To je o pocite. Ja som s tými hodinkami tak, že ja si viem predstaviť, ja neviem, každý mesiac nejakú inú značku si dať na. A je podľa vás niečo, keď sa pozriete na tie kalibre, vy ako skúsený hodinár, povedzme o tej Omegy, kde sa na to pozriete a poviete si, že sakra na Omega, toto by si mohla trošku, akože tu by si mohla trošku pridať, alebo tento systém by som vedel spraviť možno, že dokonalejšie za použitia tohto alebo tohto. Je niečo také, čo si poviete, že ETA, tak na tomto popracuj? A tak určite. Ale to by ste mi mohli povedať, lebo... Ale určite sú, čo by sme si vedeli. Hlavne pri tých opúzdreniach sú také. Akože v rámci púzdra myslíte? V rámci púzdra, v rámci náramku, že ono potom samozrejme aj prídu nejaké vylepšenia, že aj oni prídu na to, že to celkom není dobré, že to není košer. Ale... Napríklad v prípade v automobilovom priemysle, napríklad tuto v Nitre sa vyrába Land Rover Defender a viem, že Land Rover pravidelne zbiera informácie od svojich klientov a jednak ten model upgradeuje, vylepšuje a robí na ňom nejaké vylepšenia. Robia toto aj hodinárske značky? Robia, pravda. Keď si zoberiete, len bavili sme sa o koaxiálnom kroku. Tam ten koaxiálny krok za tých ja neviem koľko rokov, 15 rokov prešiel určitým vývinom. Tie koaxiálne kolesa už teraz vyzerajú celkom ináč, ako vyzerali predtým. Tie zuby sú predĺžené, čiže aj oni idú tým vývojom, aj vývinom a sledujú, že aké problémy vznikli a vylepšujú to. Jasné. A máte niečo také, keď vám dojdú tie hodinky do servisu a si poviete, že ježiš, zase tieto?
Že poviete niekomu inému, aby to opravil, máte aj niečo takéto v rámci servisu? Alebo vám je to úplne jedno? A musí nám to byť jedno, lebo či tak to musíme urobiť. Samozrejme, aj my máme klientov, na ktorých sa tešíme, potom máme klientov, ktorí keď vidíme, sa povieme, že OK, tak ho choď obslúžiť, ty nie, ja nejdem. Čiže určite aj vy musíte mať nejaké strojčeky. A máme. Značky. Máme. Ktoré najradšej servisujete? A najradšej Omegu servisujeme, samozrejme, ale musím menovať tie značky. Nemusíte. Ja len som chcel vedieť, že aj napríklad, či aj tá značka nejakým spôsobom myslí na toho hodinára, keď proste vyvíja ten kaliber, aby mu uľahčila tú prácu v rámci toho servisu. Lebo vieme, že Breitling vytváral kaliber B01 v 2009, ktorý prišiel, alebo 2011 na trh a vlastne ten mal modulárnu architektúru, že keď ste chceli pracovať na datumovom venci, tak ste vedeli pomerne jednoducho odpojiť datumový veniec a pracovať na ňom a neovplyvňovať modul chronografu. Že či napríklad niektoré značky pracujú a myslia na vás, na hodinách, na servis. Myslia, samozrejme, že myslia. Myslia. Kvôli tomu aj sú tie manuály, aby ten hodinár mal uľahčenú tú prácu, aby mal tú prácu samozrejme na úrovni. Kvôli tomu je to všetko. Ale sú určité strojčeky, ktoré samozrejme aj to je individuálne. Niekto má radšej mechaniku, niekto má radšej opravuje mechaniku, niekto kvarcové, niekto zase nástenné. No, je to individuálne. Niektoré strojčeky nie sú až tak pri tých nižších značkách vydarené, aké by mali byť. Nie sú vydarené, ako by mali byť. Ale pri Omega to nehrozí. Nie, tam nie. A Longines? Robíte aj Longiny? Robíme aj Longiny. Ani u Longinu to nie. Pretože u Longines napríklad, akože odbočím trošku od témy, podľa mňa za posledné roky, ja neviem, či to aj teraz sledujete, ale v čase, keď si myslím, že vyjde tento rozhovor, tak už tu bude nový Hydro Conquest predstavený a Longines vymenil riaditeľa, je tam Patrick Owen a on má teraz vlastne novú stratégiu, že nový Longines Hydro Conquest stojí aktuálne 3200 eur z GMT a s keramickou lunetou a predstavil nový Hydro Conquest, ktorý bude sa 2200 eur. Hej, že proste Longines spravil na trhu niečo, čo doteraz asi vlastne nikto nespravil, že ide s cenami dole. Longines. Elegance is an attitude. Tie keramické lundy, tu sú veľmi dobre vydarené. Áno? Áno. Ako skrz čo myslíte oproti hliníku? Hliník sa rado doškriebe. Je to farbené, tá farba si ide dole. Jasné. A tak keramika, keď sa mechanicky nezničí, tak tá keramika je stále pekná. Nás prežije farebná stálosť. Áno, prežije. Dokonca dá sa trošku aj retušovať. Existuje na to taká tuška na keramiku a dá sa ešte aj tá keramika. Čiže keď keramika chytí nejaký škrabánec, tak sa to dá relatívne ešte nejakým spôsobom napraviť. Ešte sa to dá zachrániť. A to ma privádza teda k otázke, pretože viac menej Podswatch Group patrí aj Rado, to znamená, že a napríklad aj Omega má pomerne dosť veľa modelov v rámci kolekcie Speedmaster, Moonwatch, tak tam sú Dark Sidey, Grey Sidey a neviem ešte aké Sidey, White Sidey. Tak ako sa vám pracuje s keramikou v rámci servisu? Veľmi dobre. Keramika je úžasná. Len je krehká. Krehká. Pre zákazníkov je to oči, keď modinky spadnú, tak tá keramika praská. A vy ste mi ukazovali, keď som bol u vás, že vy máte špeciálny momentový otvárač na otváranie toho púzra. Aj zatváranie. Ale podľa mňa asi pri ničom nie je tak dôležitý ten momentový kľúč, ak práve pri tom keramickom púzre, nie? Lebo tam, kebyže človek by pri zatváraní by naložil väčší tlak. Ale tam sú väčšinou zadné víka 4 skutky držia, čiže tam ručne nedoťahujeme. Aha. Čiže oni to vedia, že by to mohlo byť pomerne krehké. Na srdci mám len to, že niekto drží, keď chcú mať hodinky dlho chcú užívať hodinky a chcú, aby tie hodinky boli aj zdedené, aby dodržiavali servisné intervaly.
A trošku viacej, aby dbali a starali sa o tie hodinky, že aby nepoužívali všade hodinky. Lebo nemáme stále dobré skúsenosti. Tie hodinky vedia byť veľmi zničené. 48 rokov opravujete hodinky. Baví vás ešte stále táto práca? Áno, 40 rokov krásnej roboty, 48 rokov stále s úsmevom chodiť do roboty, čiže baví ešte stále. Ešte si neviem predstaviť doma niečo nesedieť. Tak áno, je to, máte svoj kľud, máte svoj pokoj. Áno, mám svoj kľud, mám svoj pokoj a dokonca 35. Teraz máme výročie 35. od založenia firmy. 35. výročie. Áno, 35. bude v júli. A ak to tak vezmem, tak klienti de facto môžu vám poslať tie hodinky na servis aj napriamo. Nemusia ísť cez naše, povedzme cez Watchdog z Eurovea, ale môžu vám poslať hodinky priamo do servisu. Samozrejme, radi ich osobne uvítame. Môžu využiť poštu, kurierskú službu. Čiže máme aj také na našej web stránke také krátke video, krátky návod, ako hodinky zabaliť, ako poslať. Dobre, pán Nádej, ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste k nám merali cestu z Rimavskej Soboty. Podľa mňa tu zaznelo veľa dobrých a zaujímavých vecí a odporúčaní pre už našich klientov alebo proste len ľudí, ktorí si pozreli to video a majú radi mechanické hodinky. A ja vám len chcem popriať, nech sa vám darí, nech čo najdlhšie takto s úsmevom môžete chodiť do tej práce a robiť to, čo máte radi. To je asi najviac, čo môžeme. Ďakujem pekne. Jediná vec, čo ma ešte nikdy nerozčulila, sú hodinky. Hodinky ma nevedia rozčuliť. Keď sa to nepodarí opraviť na prvý deň, na prvý raz, tak na druhý raz alebo na druhý deň, ale ešte sa stále podarilo. Bol by som rád, keby som mohol povedať ja to isté o našich klientoch, ale aj vy, ale to není, to bohužiaľ nejde, ale nevadí. Všetkých klientov máme radi a snažíme sa pre nich robiť vždy maximum. Hej. Čiže veľmi pekne vám ďakujeme, že ste dopozerali toto video až do konca. Keď sa vám páčilo, dajte nám like, dajte nám odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujeme. Ďakujem za pozvanie. Aj my ďakujeme. Ďakujem, pán Naď. Dúfam, že